Pozor, teraz veľká chyba v rozohrávke domáceho mužstva, ale pozrite sa na to, Prešovčania sa ponúkali s rozohrávkou až nakoniec v kľude. Teraz obrovská príležitosť trnavského mužstva, ktoré ju využíva, tu sa môžeme ešte raz na to pozrieť. Ale celá táto akcia začala obrovskou chybou na strane Prešova. Prešovčania si ponúkali puk, nikto sa k nemu nehlásil, Trnavčania to využili a priamočiarým útokom dokázali vsietiť prvý gól do siete Prešova, čiže stav v tretej minúte prvej tretiny sa nám mení v prospech Trnavy 1-0. Tak zatiaľ môžem zhodnotiť, že ten hokej je naozaj svieží. Každý v tielu ťahá pilku, jak sa hovorí, a z toho, že rezonoval zatiaľ iba, alebo rezultoval jeden gól, je skôr náhoda, keďže tých šancí bolo veľa aj teraz. Pozrite sa na to. Nádherný gól, môžeme si to ešte raz pozrieť. Spoza brány nahrávka. Sabol zachytil puk na červenej. Kohutiara skúsal nájsť, teraz ho aj nachádza. Ten sa dostáva, ale iba ľahkým nahodeným pukom, ktorý smeroval do bránky. Strela, gól! Tak toto bolo priamočiare. Z 5 metrov vystrelil z náprahu jeden z prešovských hráčov. Razom sa nám skóre mení na 2-1, stále ešte v prospech Trnavy. Samozrejme, 3 góly v prvej tretine je pekná nádielka. Tkáč, strelá gól, pozrite sa na to, a je vyrovnané. Tak v 18. minúte prvej tretiny využívajú hostia z Prešova prvú možnú presilovku na vsietenie gólu. To znamená vyrovnanie tejto úvodnej tretiny z hokejky prešovského hráča Tkáča. Domáci už sú nasťahovaní u hostí. V ich obranej tretine rozvinuli už presilovkovú formáciu. Teraz som sa díval, ktorý z hráčov tam máme na ľadovej ploche. Reho, pozrite sa na to! Krásny gól do pravého, do ľavého vinklu Martvoňovej brány. Takže Reha. Aj táto strela bola zrazená a domáci môžu vyraziť do útoku, ale iba na chvíľu. V strednej tretine Lloydl stráca puk a teraz pozor na tento break. Gól! Tak veľmi zaujímavá situácia. Prešovčania priamočiarou prihrávkou našli jedno zo svojich hráčov. Ja si samozrejme musím počkať na ohlásenie domáceho hlásateľa, kto bol autorom tohto gólu. V každom prípade 10 minút pred koncom tohto stretnutia Prešovčania znižujú stav na 4-3. Tak, v tejto chvíli Prešov, vrátime sa k hre, Prešov odvolal svojho brankára Martvoňa, čiže Prešovčania budú hrať so 6 hráčmi na ľadovej ploche. Tak uvidíme, čo z tohto bude. Domáci získali puk, ale iba vyhodili. Malina zachytil puk a čo z tohto bude? Tak, pozrite sa na to, jeden z brankárov, z hráčov Malina sa zahral na brankára
Žiaľ, nestačilo to na to, aby dokázal ten puk zachytiť do ruky. Pokiaľ by aj chytil, obávam sa, že by ten gól platil ako technický gól. V každom prípade zdá sa, že všetko je rozhodnuté. Trnava vyhráva na domácom ľade už o 2 góly, konkrétne 6-4.